Dovolte mi, aby som zhodnotil turnaj 20. súročný zimného turnaja sa práve skončil. S tým, že vlastne ďakujem všetkým mužstvám, všetkých účastných hráčov, rozhodcov a môžeme celkové chlapi prejsť k vyhodnoteniu proste tohto 28. ročníku. Čiže začali by sme vyhodnocovať najlepších hráčov. Začneme s najlepším brankárom. Najlepší brankár sa stal Patrik Krupička z Oravy. Ešte raz gratulujeme. Úsmev. Ešte raz potlesk. Najlepší brankár. Najlepší hráč sa stal Vlado Bobor z Remosu. Prejdeme na podiové miesta. Na tretom mieste skončilo mužstvo Remos.
Thank you.